Cieľom projektu je vytvoriť a rozšíriť sieť komunitných služieb. Tie vytvárajú podmienky pre dôstojný život zdravotne znevýhodnených v prírodzenom sociálnom prostredí. Bratislavský samosprávny kraj vníma potreby ľudí so zdravotným postihnutím veľmi vážne a snažíme sa reagovať na aktuálne tie výzvy, potreby, ktoré títo ľudia majú. A z jedným z kľúčových, ako keby z tých kľúčových oblastí je, že títo ľudia očakávajú od tej služby už niečo viac ako v minulosti. V minulosti bol taký viac zdravotný prístup, to znamená, mnoho tých ľudí žilo v zariadeniach veľkokapacitných, častokrát boli to ľudia, ktorí žili 150, 200, nebola ani výnimka 300 ľudí, ktorí bývali spoločne. Mnohí bývali aj 10-20 spoločne na izbách. Dnes ten trend je výrazne iný. Posúva sa viac k tomu, aby sme prihľadali na individuálne potreby toho človeka. Iniciátori do projektu pilotne vybrali dve zariadenia. Domov sociálnych služieb a zariadenie pre seniorov Rača a Domov sociálnych služieb a zariadenie podporovaného bývania Merema v Modre. Osobne som veľmi rada, že naši poslanci a je celé vedenie župy sa postavilo za tento proces a podporuje tento proces od začiatku, ako už pani riaditeľka hovorila, od roku 2010. Naši poslanci nás podporovali aj v tom, aby sme tieto dve zariadenia zapojili do procesu deinstitucionalizácie. Je to veľmi ťažké slovo a ľudia majú tendenciu rozumieť pod tým iba to, že budeme vytvárať nejaké menšie zariadenia, kde tí ľudia budú žiť presne takým istým spôsobom života, ako žili predtým. Nie je to vôbec pravda. Práve naopak, nám ide o to, aby sme našim klientom, ktorých máme v našich zariadeniach, zlepšili ich kvalitu života, aby sme ich začlenili do spoločenského života, do sociálneho prostredia, aby sme im pomohli vytvoriť prostredie, ktoré sa čo najviac podobá prirodzenému rodinnému prostrediu. Zdravotne znevýhodnení ľudia túžia potom, aby sa stali plnohodnotnými členmi našej spoločnosti. Samozrejme, tu zohráva rolu stupeň postihnutia. V mnohých prípadoch to však ide. Nám ide hlavne o to, aby sme im toto umožnili, aby sme im pripravili podmienky pre dôstojný život a aby sme zlepšili ich kvalitu života. Tieto dve zariadenia, ja pevne verím, že sa nám podarí v čo najkratšom čase prerobiť na práve také zariadenia, kde všetky tieto podmienky budú mať vytvorené. O podporovanom bývaní mnoho ľudí ani nevie. A pritom je to proces, ktorý dokáže zdravotne znevýhodnených vo veľkej miere vrátiť do normálneho života. Starostlivosť dostávajú, sociálni pracovníci ich však vedú k tomu, aby to, čo môžu, robili sami. Spoločnou prácou sme docielili toho, že títo naši muži všetci pracujú, dokonca jedného máme na voľnom trhu práce, čo je dobre, pretože jednak majú svoje peňažky a samozrejme práca, to je zároveň aj sloboda a identita toho človeka. Ide nám o to, aby tí ľudia mali dôstojný život, aby sme im vedeli skvalitný život natoľko, aby sa mohli seba realizovať, aby mohli realizovať svoje túžby a svoje priania, aby sa zvyšoval ich život aj na úrovni emotívnej a na skrátka, aby dokázali viacej chápať seba a chápať potom aj svoje okolie a vlastne svoje pozície v živote. Na financovaní sa budú podieľať štrukturálne fondy, štátny rozpočet i samospráva. Čo sa týka procesu deinstitucionalizácie, tak ten práve má meniť ako keby charakter tých sociálnych služieb a má sa približovať potrebám ľudí zo zdravotných postihnutí. Máme možnosť aj v rámci nového operačného programu, regionálneho operačného programu čerpať finančné prostriedky práve na proces transformácie sociálnych služieb, ktoré by mali byť nastavené na individuálne potreby ľudí so zdravotným postihnutím. Tento program je nastavený tak, že finančné prostriedky je možné čerpať približne tých 85%, je možné čerpať zo štrukturálnych fondov a tých 15% je rozdelených na 10%, ktoré bude prispievať štátny rozpočet a tých 5%, ktoré bude samospráva doplácať. O konkrétnej sume je ešte skoro hovoriť. Jej upresnenie príde na rad neskôr. V tejto chvíli by to bolo veľmi predčasné. Samozrejme, ak budeme už mať konkrétne sumy, budeme vás o tom informovať. Zdravotne znevýhodnení ľudia vnímajú svoje okolie. Často aj oveľa intenzívnejšie, ako si myslíme. Pri vhodných terapiách a ich podpore sú schopní naozaj aktivizovať svoje schopnosti aj napriek ťažkým zdravotným postihnutiam. Celý proces by mal trvať rok až rok a pol. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.